keďže mám nových zákazníkov, ktorí vyžadujú inteligenciu domov, ktorá sa ľahko ovláda a chcú nové riešenia, osvetlenie, interkomy a nejak periférie spájať dokopy, tak hľadal som riešenie aj ja, ako by to bolo najvhodnejšie a práve Loxon splnil všetky tie očakávania tých náročných zákazníkov. Školenie hodnotím na jednotku, je tu veľmi veľa informácií a aj školiteľ je úžasný človek, ktorý vie poradiť a nájsť riešenie a hlavne nám to vie perfektne vysvetliť, čiže aj ten týždeň niekedy stačí na to, aby sme začali pracovať s Loxonom. Najviac ma zaujala tá komplexnosť toho celého systému. Čiže viete jednou aplikáciou ovládať komplet celý dom, viete zapínať svetlá, ledky, nejaké špeciálne pohyby, máte v dome zabudovaný alarm. Či už pri nevoľnosti človeka, keď by odpadol, alebo proste vám príde do domu zlodej, všetko sa dá prepojiť a tie periférie vedia spolupracovať navzájom. Inteligentné ovládanie svetla, energetika, ušetrite obrovské množstvo peňazí, hlavne pri vykurovaní a spotrebe elektriny.